Nabijem vybitý akumulátor tým, že sa preveziem? Môžem používať obyčajnú batériu, ak odstavím štart-stop systém? Spolu s odborníkmi z firmy Autobaterky SRO sme sa pozreli na ďalšie 4 najčastejšie mýty a fakty zo sveta autobatérií. Každý z vás to už minimálne raz zažil. Je studené ráno, nenaštartujete. Od suseda si požičiate štartovacie káble a pomocou jeho auta naštartujete to svoje. Hovorí sa, že sa stačí na aute previesť a batériu dobijeme. Je to pravda? V prípade, že máme batériu tak hlboko vybitú, že už nedokáže naštartovať, je nutné ju plnohodnotne dobiť vhodnou nabíjačkou. Ak tak neučiníme, výrazne sme si skrátili životnosť batérie vo vozidle. Len pre zaujímavosť, ak by sme chceli batériu plnohodnotne dobiť len pomocou jazdy na vozidle, čiže pomocou alternátora, museli by sme učiniť minimálne 20 hodín dlhú jazdu, v závislosti od počiatočného stavu a kapacity akumulátora. Takmer denne sa zamestnanci firmy Autobaterky SRO stretávajú s názorom, že batéria musí mať rovnakú kapacitu ako tá pôvodná, ktorá bola vo vozidle od výroby, inak ju alternátor nebude stíhať dobíjať. Toto nie je pravda hneď z niekoľkých dôvodov. Či mám vo vozidle batériu s kapacitou 44 alebo 60 Ah, pri štarte z obidvoch batérií spotrebujem rovnaké množstvo energie a tým pádom musím rovnaké množstvo energie do nich aj následne dobiť. Taktiež aj staršie vozidlá s nízkoobjemovými spaľovacími motormi majú alternátor s výkonom minimálne 70 A, čo v praxi znamená, že dokážu dobiť akýkoľvek akumulátor nezávisle na jeho kapacite. Jedna zo služieb v predajniach Autobaterky SRO v Trnave, Nitre a Bratislave je aj dobitie batérie. Zákazníci sú prekvapení, keď im povedia, že to môže trvať niekoľko dní, v prípade hlbokého vybitia aj týždeň. Čas potrebný k bezpečnému a kvalitnému nabitiu batérie je určený jej počiatočným stavom a jej kapacitou. Zákonite platí, čím nižšia pôvodná hustota elektrolitu a čím vyššia kapacita batérie, tým dlhšie nabíjanie bude potrebné. Je to spôsobené tým, že nabíjanie oloveno-kyselinových batérií je proces, ktorý má svoje zákonitosti. V prípade, že ho unáhlime, môžeme si skrátiť životnosť batérie, v extrémnych prípadoch ju môžeme aj úplne zničiť. Máte auto so štart-stop systémom. Každé vypnutie motora na križovatke či v zápche vás otravuje a tak dáte tento systém v servise vypnúť. Často sa stretávame s tým, že zákazník povie, že on má štart-stop systém odstavený a tým pádom nepotrebuje batériu pre vozidlá so štart-stop systémom. Avšak vypnúť sa dá len samotné vypínanie motora pri zastavení. Ale to nie je jediný dôvod, prečo tieto vozidlá potrebujú iný druh batérie. Ďalším hlavným dôvodom je, že tieto vozidlá sú vybavené tzv. Inteligentným alternátorom. Klasický alternátor dobíja neustále nižším prúdom podľa aktuálnych otáčok motora. Zatiaľ čo ten inteligentný je väčšinu času neaktívny, tým pádom šetrí palivo a začne dobíjať až v momente, keď mu riadiaca jednotka dobíjania, tzv. Battery management, povie, že je nutné dobiť batériu. V tom prípade dobíja krátku dobu vysokým prúdom a toto je presne ten dôvod, prečo tam nemôžeme umiestniť klasickú batériu. Nebuďte prekvapení, ak s príchodom jesene ráno auto nenaštartujete. Navštívte predajne firmy Autobaterky SRO a nechajte si skontrolovať aktuálny stav vašej batérie.